Vítajte, dnes sa ponoríme do témy, ktorá rezonuje čoraz viac, štátny dlh Spojených štátov. Počúvame varovania od medzinárodných inštitúcií, diskutuje sa o inflácii. Áno. No a ako do tohto, povedal by som, dosť zamotaného obrazu zapadajú alternatívy? Mám na mysli zlato, bitcoin. Presne. Dnes si skúsime pospájať niektoré body, pozrieť sa na signály z rôznych zdrojov, aby sme lepšie pochopili, čo sa tam vlastne deje. Určite. A je dobre vidieť aj ten širší kontext, tie snahy americkej administratívy ako reakcia na problémy, ktoré sa tam, hromadili 10 ročia. Myslíte odloženie, reindustrializáciu? Áno, presne. Hoci vidíme aj také rýchle zmeny, ako tie nedávne rozhodnutia o clách, tie dlhodobé fiškálne výzvy, tie proste zostávajú. A práve k tým výzvam sa nedávno vyjadrila aj Banka pre medzinárodné zúčtovanie BIS. Celkom naliehavo. Čo presne hovoria? No Agustín Carstens z BIS to povedal naozaj jasne. Vlády musia obmedziť rast dlhu. Lebo tá éra extrémne nízkych úrokov. Tá sa skončila. Presne. Tá éra, ktorá vlastne umožňovala odkladať tie ťažké rozhodnutia, škrty, vyššie dane, tá je preč. A vyššie sadzby teraz robia tie fiškálne cesty niektorých krajín, povedzme to rovno neudržateľnými. A varujú, že je len veľmi krátky čas na nejakú konsolidáciu, kým môže klesnúť dôvera verejnosti. A čo je dôležité, že trhy si to už začínajú uvedomovať. Čiže hrozí nejaká náhla destabilizácia? Áno, presne to tam zaznelo, že neschopnosť splácať dlh ohrozuje globálnu finančnú stabilitu. A môže to viesť k tomu, čomu hovoria fiškálna dominancia. To znamená, že centrálna banka musí tlačiť peniaze, aby pokryla vládne výdavky aj za cenu inflácie? V podstate áno. Že menová politika sa podriadi fiškálnym potrebám a to je samozrejme cesta k znehodnoteniu meny, k vysokej inflácii. Rozumiem. No dobre, ale ak sú tie tradičné riešenia, škrty, vyššie dane, politicky také náročné. Počuli sme aj komentár, že tie výdavky sú proste neskrotiteľné. Kam sa potom pozornosť obracia? Objavujú sa také hlasy napríklad od Scotta Bessenta, ktorý bol kedysi na ministerstve financií, že cieľom vlastne musí byť, aby nominálne HDP rástlo rýchlejšie ako úroky z toho dlhu. Ako bežať na mieste, len aby človek nespadol. Presne, niečo v tom zmysle. Proste treba rásť rýchlejšie, ako narastá dlhová služba, aby sa aspoň ten pomer dlhu k HDP stabilizoval. A keď si to spojíme s tým, ako sú daňové príjmy v USA závislé od výkonnosti akciového trhu, od S&P 500. Aha, zaujímavé prepojenie. Áno. Takže ak výdavky neklesnú, musia rásť príjmy. A ak nechceme tú fiškálnu dominanciu, to znamená, že je tu taká implicitná potreba rastu akciového trhu, aby sa podporilo HDP, daňové príjmy a aby sa zabránilo recesii, ktorá by ten pomer dlhu k HDP ešte zhoršila. Takže táto závislosť na trhoch, na raste, to potom vrhá iné svetlo na tú rastúcu popularitu zlata a bitcoinu, nie? Čo to signalizuje? Presne tak. Dá sa to čítať aj ako znak, že informovaná verejnosť, alebo aspoň jej časť, stráca trpezlivosť. Hľadajú alternatívy mimo toho tradičného systému. Zaujímavý je napríklad postreh Luca Groumana, že sa narušila tá historická väzba medzi cenou zlata a výnosmi amerických dlhopisov. To sú také signály, že sa niečo na trhoch mení. Dobre. A ako do tohto celého zapadá tá pripravovaná regulácia stablecoinov? Pripravuje sa legislatíva, napríklad ten tzv. Genius Act. A ten by vyžadoval, aby stablecoiny, teda tie kryptomeny naviazané na dolár, boli plne kryté. Buď hotovosťou v USD, alebo americkými štátnymi dlhopismi. Aha. Takže ak by rastol trh so stablecoinmi, tak by automaticky rastol dopyt po amerických dlhopisoch. Presne. A tu sa vynára taká hypotéza, možno trochu odvážna. Poďme na to. Že keďže vidíme istú koreláciu medzi rastom bitcoinu a rastom stablecoinov, nemohla by mať vláda, ktorá potrebuje podporiť dopyt po svojich dlhopisoch cez stablecoiny, nepriamo záujem aj na raste bitcoinu? To je zaujímavá myšlienka. Sú nejaké konkrétne kroky, nejaké toky peňazí, ktoré by toto naznačovali? Môžeme sledovať tie peniaze, ako sa hovorí. Máme tu napríklad verejne obchodovanú firmu Trump Media and Technology Group. Údajne získali 2,5 miliardy dolárov od veriteľov a cieľom má byť nákup bitcoinu.
Dobre. World Liberty Financial. Tá uviedla stablecoin USDC-1, ktorý je krytý aj americkými dlhopismi. No a nedávno subjekt, ktorý je spojený s vládou Spojených arabských emirátov, investoval $2 miliardy práve do tejto World Liberty Financial nákupom toho ich stablecoinu. A tieto peniaze majú ísť na investície cez kryptoburzu Binance. Páni, takže toto sú dosť veľké sumy a zaujímavé prepojenia. Určite. Ukazuje to, že významní hráči sa možno pripravujú na nejaký scenár, kde tie digitálne aktíva budú hrať, podstatne väčšiu úlohu. Takže keď to skúsime zhrnúť, tieto kroky, tie toky peňazí naznačujú nejaké očakávania ďalšieho rastu, najmä pre Bitcoin, zlato, ako reakcia na tie tlaky, o ktorých sme hovorili. Povedala by som, že áno. Čelíme tu veľkému napäťu. Na jednej strane ten neudržateľný dlh, na druhej strane stratégie, ktoré sa možno čoraz viac spoliehajú na rast trhov, či už akciových, alebo ako vidíme potenciálne aj tých kryptoaktív cez mechanizmus stablecoinov. Aby sa generovali príjmy a udržala sa aspoň nejaká stabilita. Presne. A sledovanie tých peňazí naznačuje, že niektorí hráči sa na takýto vývoj nielen pripravujú, ale možno ho aj aktívne formujú. Zostáva nám teda myšlienka na záver. Aký zložitý a možno aj krehký vzťah sa tu vlastne rodí. Medzi tým tradičným finančným systémom, ktorý je zaťažený dlhom, vládnymi stratégiami a týmto novým, rýchlo rastúcim svetom digitálnych aktív. A čo tieto prepojenia signalizujú o budúcnosti finančnej stability a možno aj menovej politiky? To je asi otázka, na ktorú sa oplatí zamyslieť.